máme takisto okolo takmer do tisícky rôznych receptov, a kde sú zastúpené dve základné suroviny, kyslá kapusta a zemiaky. Nový podcast televízie JOJ o našej minulosti. JOJ History. Vo všetkých podcastových aplikáciách. Takmer 3 roky strávil vo väzbe pre marihuanu. Súd ho teraz poslal domov, kým nepadne definitívny verdikt. Celé Slovensko ho pozná ako mastičkára, ktorému hrozí 15 rokov na tvrdo. Ako chce stráviť čas, ktorý mu ostáva na slobode? A dokedy na Slovensku budú za marihuanu platiť také drakonické tresty? Rozprávať sa budem s Jozefom Šipošom a jeho advokátom Igorom Rybárom. Som Julia Zelenková a toto je 24 podcast. Pani, dobrý deň, vítajte. Ďakujem pekne za pozvanie. Dobrý deň. Pán Šipoš, začnem s vami. Je to veľmi čerstvé. Súd vás pustil na slobodu vo štvrtok 12.10. Bol to už niekoľký váš pokus dostať sa na slobodu. Čakali ste, že to pre vás teraz dopadne úspešne? Ja, absolútne. Bolo to neočakávané. Bolo to vzhľadom na nejaký 7. pokus dostať sa z väzby pre dĺžku, pre vlastne zostane nerozhodnutia súdu, tak na okrese som tento verdikt absolútne neočakával. Bolo tá prvá to... emócia bola aká? Plač. Plač úľavy alebo plač smútku? Plač radosti, šťastia byť so svojimi rodičmi, rodinou. Oni to tiež asi nečakali? Ne. Nie, všetci... A teda veľmi sme si poplakali všetci na chodbe a otec dostal najväčší darček na svete, lebo má dnes narodeniny. Tak bude aj nejaká oslava? Je dohodnutá na nedeľu, celá rodina príde. Všetci. Ako ste doma strávili tie prvé hodiny a prvú noc? Vedeli ste vôbec zaspať? Nevedel som zaspať. Zakutral som sa do perín. Čož je nádherný pocit. Mať vankúš pod hlavou. Nádherné. Točil som sa v posteli a nevedel som, stále myšlienky išli, že čo sa to vlastne celé udialo. Prvý moment prísť k rodičom domov, objať mamu a otca. Mama navarené. Nádherné. Jesť meso. S chuťami, ktoré ste necítili, korenie a tieto veci. Cítili ste sa možno ako také dieťa, ktoré sa vráti domov? Veľmi, veľmi. To áno. To sú to neopísateľné pocity. Nikto si nevie predstaviť, čím tam človek prechádza. To je... Čím tam človek prechádza? Povedzte, tým psychickým tlakom, tým tou nemohúcnosťou niečo spraviť, nejako sa brániť. Vlastne všetko je na mojom právnom zástupcovi. Komunikácia, proste vás niečo napadá. Ste 3 roky v miestnosti 5x5 s jedným oknom, 5-6 ľudia v rôznych povách, rôznych trestných činov a ste zavretí 24 hodín v kuse, čiže ponorková nejaká nemoc, nejaké či ten robí to alebo či ten robí toto, to vadenie, či vám vadí, jestli si zobere to, alebo proste už všetky tieto veci. Som vlastne na posteli odžil posledné 3 roky. Na posteli som jedol, na posteli som spal, na posteli som písal listy, na posteli som bol i 24 hodín v kuse. Bol tam s vami aj niekto na silnej povahy alebo za násilnú trestnú činnosť? Áno, boli. Mali ste aj strach? No, začiatky boli ťažké. Človek nevedel, že nepoznal ho, došiel proste, za čo si tu? Za vraždu. Čo si urobil?
dopíchal som. A potom všetko, akože, samozrejme postupne sa nejako zoznamete, ale prvé noci človek nevie, čo sa môže udiať. Boli tam veľmi, veľmi rôzni ľudia. Do väzby sa posílajú psychicky chorí ľudia. To, čo som tam pozažíval, ja hovorím, že mali by súdy vážne zvážiť, koho vlastne do tej väzby pošlu, lebo potom tam sú len problémy na veliteľoch, ako to vyriešiť, čo s tým človekom, než sa niekam dostane do nejakého Trenčína, kde mu nastavia nejakú liečbu. Mm. To tak isto trvá. Zdravotná starostlivosť, katastrof. Vy ste tam aj nejako pracovali, alebo mali ste možnosť nejak inak tráviť čas ako iba na tej bunke, ako ste spomínali? Ja áno. Spomínal som to aj okresnému súdu. V OSB fungujú maximálne tí, čo sú tam ako vydávač alebo ako upratovač na chodbe. Hej. Dostanú sa vlastne len štyria ľudia do takejto nejakej pozície. Mne sa podarilo dostať sa do pozície, že som začal vyspravovať celý, muroval, maloval. Za tie 3 roky sa zmenil dokonca nábytok, čiže postele, prišli nové postele, takže demontáž, montáž a aj z okresnému súdu som spomenul, že ja som za 3 roky prebudoval obidve poschodia väzby. Na každej jednej izbe, alebo na každej jednej cele viem nejaký môj podpis. Dovolím si povedať všetko, od chodby, malovania, dverí, všetkého proste. Ja už som prešiel obidve poschodia. Jedno otvorili ako miernejší režim, čo zaviedla pani Koliková, ale malo to byť najskôr aj pre nás, ale nakoniec sa všetko v tom neviem, akým spôsobom otočilo a áno, pustení sú tí za násilnú trestnú činnosť a za drogovú trestnú činnosť sú všetci zavretí. Čiže mali ste prísnejšie podmienky ako tí, ano, ktorí mali násilnú trestnú činnosť. Pán Rybár, mohol pánovi Šipošovi vlastne pomôcť aj to, že sa tam osvedčil v práci, že bol nápomocný, alebo čo podľa vás bol ten rozhodujúci moment, že súd napokon rozhodol, takže ho na teraz z tej väzby pustil? Ten rozhodujúci moment bol vlastne uplynutie extrémneho času. Dostávali sme sa už v podstate na nejaké ústavnoprávne limity, lebo väzba nemôže nahrádzať trest. A u pána Šipoša v podstate to bolo už len o tom, že súd ako keby rátal s tým, že ten trest bude vysoký, tak nech si to teda začne odsedávať, ale to v žiadnom prípade nemôže na to slúžiť väzba. A súd sa okresný dostal do situácie, že krajský súd mu to v podstate neuveriteľný tretíkrát zrušil, čiže štvrtýkrát ideme odznova, čiže nevieme teda odhadnúť, kedy skončia to súdne pojednávanie. A súd sa teda rozhodol, že nahradí teda väzbu probačným dohľadom. Vyčíslite mi to v dňoch. V dňoch to vychádza také číslo, sa smieme, že to nemôže byť náhoda. Tých 999 dní pán Šipoš teda strávil vo väzbe, ale tam sa zarátava vlastne od momentu toho zadržania, čiže nejaké 2-3 dní celé predbežného zadržania a plus vlastne tie dni vo väzbe. No, pôvodný rozsudok v tomto prípade bol 20 rokov. A s tým, že aj prepadnutie majetku, napokon po tom kolečku, pretože na tom krajskom súde to bolo už tretíkrát, ak sa nemýlim, ste skončili na tých 15. Potom, že vlastne súd teraz pána Šipoša pustil na slobodu s tým, že má čakať na ten definitívny verdikt. Môže toto byť nejakou predzvesťou toho, že by to mohlo dopadnúť inak ako 15 rokov, alebo skutočne ide už iba o formalitu? Tak dnes už vieme, že nemôže dostať trest prepadnutia majetku. To je vlastne to rozhodnutie ústavného súdu nedávne. Je to aj bolo tam viac ako keby nejakých právnych vecí, na ktoré sa čakalo, a z jedných z nich bolo práve teda rozhodnutie ústavného súdu, ktorý zrušil účinnosť a platnosť ustanovenia, ktoré vlastne prikazovalo ako keby súdom uložiť trest prepadnutia majetku bez ohľadu na pôvod toho majetku.
A teda my máme jednoznačne preukázaný legálny pôvod majetku, čiže súd už tam nemôže udeliť tento trest. Mohol by, ak by preukázal, že pán Čipoš by nelegálne získal napríklad svoj majetok. Ale to... A ten dom ste mali, pokiaľ viem, ako teda prepísané od rodičov. Áno. Áno. Takže vieme, že nedojde prepadnutie majetku. Čo sa týka trestu odňatia slobody, k tomu krajský súd sa nevyjadroval vzhľadom na to, že zrušil teda rozhodnutie a nechal to ešte akoby otvorené, ale v súčasnosti sme v teda v zákonnej sázbe 15 až 20 rokov. Súd má tam nejaké možnosti ako hýbať s tým trestom, ale ten posledný rozsudok bol v podstate na úrovni 15 rokov. Vieme ale, že sa obrátili niektorí sudcovia na ústavný súd, rozporovali tam tie sadzby, že sú vlastne neprimerané a že to aj nie v súlade s ľudskými právami. Toto by nejako mohlo pomôcť pánovi Šipošovi? Áno, aj nie. A to z toho dôvodu, že v súčasnosti sa vedie konanie na ústavnom súde o sadzbe 10 až 15. Čiže ako keby tá sadzba 15-20 nie je napadnutá na ústavnom súde, ale z logiky veci, ak by bolo protiústavné uložiť trest 10 rokov, tak samozrejme sa núka odpoveď, že prečo by nemalo byť protiústavné napríklad 15 alebo 20, ale všetko je to ešte v podstate otvorené. Taktiež je otvorená novela, alebo možno môžu tam prísť aj nové návrhy, ktoré rozšíria ten pôvodný návrh. Ale ak by ústavný súd rozhodol, že sadzba 10-15 je protiústavná, tak súd by musel nejakým spôsobom vysvetliť, ako by mohol uložiť trest nad túto ako keby hranicu, ktorá by mala byť nanovo zadefinovaná. No ale vy to najbližšie pojednávanie máte v januári. My nevieme, či dovtedy ústavný súd sa k tejto veci vyjadri. Aké máte teraz možnosti, alebo s čím chcete operovať? V podstate celé 3 roky, alebo tam treba povedať jednu podstatnú vec, pán Šipo sa priznal k tomu, čo urobil, a 3 roky my v konaní v podstate dokazujeme hmotnosť a cenu. Čiže celé dokazovanie sa točilo ohľadne hmotnosti, kde sa preukázalo, že pánovi Šipošovi bola považená zlá hmotnosť, a keďže ten trest sa odvíja priamo úmerne od toho, že koľko vám nájdu, taký vysoký trest máte, tak tam smerovala tá obhajoba aj do budúcna bude, či sú tam pripravené nejaké ďalšie úkony a smeruje to k tomu, aby bol nariadený kontrolný znalecký posudok. A už to bude len na úvahe súdu, či ho nariadi, alebo sa stotoční s našou ďalšou argumentáciou, alebo nie. No ale keď som si pozrela aj tú obžalobu a potom ten posledný verdikt, tak tam je dosť veľký rozdiel aj v tej cene vyčíslenej. Najprv to bolo nejak nad 183 tisíc a napokon to skončilo pri sume 114 a niečo. Čiže takmer ako keby 70 tisíc eur sa tam niekde stratilo, ako je to možné? Áno, pekne sme byli stratilo. U nás je celý ten systém, alebo ten prípad pána Šipoša mal poukázať nielen na tie vysoké tresty, ale aj na to, ako počítame tie tresty a na tú, poviem, že hlúpu systematiku. Čiže tá hmotnosť záleží od toho, akou metódou v podstate pristúpite k váženiu, ako interpretujete a čo zarátavate do tej hmotnosti. A skutočne pánovi Šipošovi oproti obžalobe sa stratilo vyše 7 kg. Marihuany, kedy pôvodne bolo zarátané do rozsahu aj to, čo naposledy zadefinoval krajský súd ako odpad. Čiže nie každá zmes, kde sa nachádza možno nejaká zostatková časť marihuany, nemôže byť automaticky považovaná za drogu. A už vôbec nie také, kde tam bola napríklad ako v prípade pána Šipoša, myslím, že omietka a cibula. Pán Šipoš, zatiaľ je to teda tak, že ráta sa s tým, že ten verdikt nejaký napokon padne. Dovtedy môžete čakať na slobode, ale zrejme sa asi úplnému väzeniu tak či tak nevyhnete. A ako chcete ten čas na slobode zatiaľ stráviť? Hlavne za svojou rodinou, ktoré ma držali stále nad vodou, ich podporou, či už syna alebo rodičov, som vlastne žil každý deň. Každý deň som z toho čerpal. A tak prevážne s nimi. Ja som aj povedal okresnému súdu, že moji rodičia sú veľmi starí. Ťažko sa mi hovorí o takýchto veciach, ale potrebujú ma. Potrebovali ma predtým a potrebujú ma o mnoho viacej pomoci. Takže chcem len so svojou blízkou rodinou stráviť čo najviac času a byť nápomocný vo všetkom. Idem do práce, všetko stálo nemalé množstvo peňazí, treba začať nejakým spôsobom vracať to, čo sa mi dostalo,
Takže jest úplně normální život, ale všetku energiu a čas venovat svojim rodičům. Máte aj nějakou možnost pracovat možno popri tom, alebo nie? Aké tam máte obmedzenia? Samozřejmě my jsme deklarovali aj prácu, do ktorej budúci týždeň počítam, hned nastupujem. Kam? Mal by som ísť ako kuriér, alebo teda nemám problém vzhľadom na svoju minulosť, kedy som ja pracoval a svoju robotu som vždy odviedol na nejakej, myslím si, že dosť profesionálnej úrovni a špičkovej, tak nemám problém vedľa domu dielňa, ktorá je, kde som pracoval aj tesne pred zadržaním, kostolár stále otvorený, bez problémov príjme. Môžem sa zamestnať, myslím si, že nevyhodia ma tam, kde prídem. Čiže ste vyrábali nábytok? To bola taká nejaká vaša hlavná práca? Áno. Nábytok, malá dielňa, súkromná. A behali sme po Slovensku a vyrábali a aj montovali aj všetko. Akože... Teraz sa ale budete musieť hlásiť u mediačného a probačného úradníka, aký budete mať režim? Dneska som sa bol zahlásiť, splnil som si na lehotu nariadenú súdom. Bol som za pani mediačnou, ktorej mám nariadené každé 3 týždňa termín. A momentálne ešte nemám žiadne technické prostriedky, ako je telefón, takže všetko bude musieť cez syna. Máme dohodnuté proste, že mi zavolajú, kedy sa mám tam dostaviť. A ako budú prebiehať mediácie, to o tom ja neviem nič, čo je. Je mi nariadené testovanie. Mm-hmm. Nemám s týmto absolútne žiadny problém. Takže ako to funguje, to je, už uvidíme. Vy ste v tom čase, keď vás zadržali, užívali drogy? Užívali ste marihuanu? Alebo aj niečo iné? Lebo na tých stieroch ste mali aj metamfetamíny. Ano. Aký bol ten váš životný štýl predtým? Fajčil som príležitostne, samozrejme. Keďže som to mal pestovanie, tak som si dal. Mám tak... Bolo to dosť ťažké obdobie pre mňa s hľadom na to, s kým som žil a jak som žil. Vtedy som mal nejakú partnerku, kde bol problém s alkoholom. Veľký problém. A teda nevlastná dcera, ktorú som vychoval od jedného roka, dnes má 15, tak to veľmi zle znášala, takže bral som toto ako nejakú relax a ukludnenie sa od problému, útek z nejakej tej reality, ktorá sa diala v dome, alebo tak. Takže užíval som to a k tomu metamfetamínu to bol veľký problém, že som... Ja som ani o tom nevedel. Mňa zobrali na Kristinine meniny. Bolo Kristiny, do rána sme boli hore, boli návšteva, ktorá tam bola, tak odišla pred zásahom. Odišla o 2. o 3. ráno. My sme ešte boli stále hore, keď bol zásah s partnerkou. A to, čo nám dali do nápoja, povedali, že ať si užijeme na meniny, a bolo to na sexuálnu podporu, neviem to až nejakým slovami nájsť, proste... Čiže ste to bežne neužívali? Ne, určite nie, určite nie. Ale v tom čase, keď sa to stalo, keď ste boli zadržaní, fungovali ste normálne? Popri tom, ako ste príležitostne vravíte, užívali marihuanu, ale mali ste prácu, fungovali ste s deťmi, plnili ste si svoje povinnosti? Absolútne normálne. Marihuana vás neovplyvňuje tak, že by ste neboli schopní niečo. Ja som, áno, partnerku sme poslali na pol roka do Nemecka, ja som mal 2 deti sám, ja som fungoval do práce, zo školy do školy, k rodičom, naspäť domov, pripraviť jedla, všetko. Absolutne nejaký problém, že by som, ale ja
nevím, akým spôsobom na mňa mohol dojsť, nebo nejaký, ja som nechodil von, nechodil som na zábavy, diskotéky, nepotuloval som sa po večeroch, alebo tak. Ja som svoj čas trávil v dome a pri svojich deťoch. Ja som ozaj za roky, posledné roky, ktoré som s nimi žil, tak ja som ozaj nikde nechodil. No podľa tej obžaloby, ktorá bola prvá, tak tam vlastne vyšlo to, že vám vlastne našli u vás v dome, vy ste to mali takéto svoje laboratórium, alebo kde ste pripravovali tie masti, našli vám 18 kg. Potom ste vraveli, že tých 7 kg sa nejak ako teda, ako my to voláme, stratilo, že vlastne sa to ustalilo na 11. Ono je to tak, či tak, není to jeden balíček, hej. Čiže, a boli tam aj také otázky na začiatku, že podľa tej prvej výpovede ste mali vypovedať to, že vlastne už 20 rokov užívate marihuanu a tá celá hmotnosť je tam za tie roky nazbieraná, že vlastne fajčíte príležitosti aj s kamarátmi, že k vám chodí. A potom ste vraveli, že ste to používali na výrobu tých mastí. Tej masti sme aj videli, keď sme boli sa pozrieť u vás na dome, keď ste boli vo väzbe. Ale ako to vlastne bolo? Ako ste tú marihuanu využívali a prečo ste tam potrebovali to takéto množstvo? V prvom rade chcem povedať, že áno, príkaz na domovú prehliadku bol, že mám doma laboratórium. Žiadne laboratórium som nikdy v živote nemal. Nič také sa nikdy ani nenašlo. Prišli, že preto, lebo som mal vysoký účet elektriky. Vysoký účet elektriky bol len preto, lebo sme mali odpojený plyn. A to sme mali len preto, lebo ja som robil ako živnostník. Postavil som tu v Bratislave bytovku, kde som robil zábradľa. Dodnes nemám vyplatených nejakých 4,5 tisíca eur. Vtedy sme sa dostali do platobnej neschopnosti. Preto sme nám odpojili plyn. A elektrikou si deti prikurovali malými ventilátormi a kúril som v krbe. Toto bolo na domovej prehliadke, že za kvôli vysokým energiám mám doma laboratórium a pestujem pod lampami. Toto bolo hneď samozrejme vyvrátené. Druhom, že som to fajčil, že som to robil 20 rokov. Ja som povedal, že prvýkrát som drogu okoštoval pred 20 rokmi. Toto mi stále sú, nechcete vedieť, a na dovolenke v Amsterdame, keď sme tam boli. No, prečo som si neskontroloval moju výpoveď? Viete, ja som 43 rokov, alebo 40, nemal nejaký kontakt s politikou. Ja som nič nikdy nebol proste nejako nejak trestaný. Alebo proste, že by som nejaký... Prišiel, bol to pre vás šok? Bol to hlavne šok. Proste, bol to hlavne šok. To prehováranie vyšetrovateľov, že pokiaľ budem spolupracovať, pokiaľ nezavolám právneho zástupcu, že to bude pre mňa len lepšie. Však ja som 3 dni nemal právneho zástupcu. Toto je samozrejme, potom tí dátumy sú tam tak urobené, že toto mi je zamietané. Právny zástupca mi bol pridelený až nejak, najskôr ste obvinení, potom ste obžalovaní, tak až potom na konci došol, na 2 hodiny podpísal akorát tak zápisnicu. Dotedy boli výsluchy bez akéhokoľvek právneho zástupcu, bez akejkoľvek onej. Len ma vyťahli z CPZ-ky, odviezli ma a znova ma vrátili do CPZ-ky. Znova toto urobili niekoľkokrát. Prehovárali proste, že neber si právneho zástupcu, lebo toto je, tak ja som im beril. Ja som im beril, že tak sa to robí. Tak toto je, taký je postup. A to, že sa našlo nejaká veta, ktorá je prevrátená, že som 20 rokov marihuanu... Čiže nebola to za 20 rokov tá marihuana tam na tej povale v podstate. To už sme aj snad aj nejakými expertami a nejakými výpovediami týchto hlavných, čo nám na súde vystupovali, tak sami povedali, však ani žito po 20 rokoch bude z neho prach. Adam. Tak ale povedzte, že prečo ste tam tých... Dobre, tak teraz sa operuje vlastne s tou hmotnosťou 11 kg. Čo ste z toho dokázali vyrobiť z tých 11 kg? No, vyrobilo by sa veľké množstvo masti, ale bol to môj druhý pokus a ja neovplyvním počasie. Ja neovplyvním to, čo mi vyrástlo. Ja som prišiel tam, kde som to mal zasadené. Boli tam 4-metrové stromy.
Já jsem nikdy nic v životě takého neviděl. Prostě já jsem tak čo s tím, tak jsem to sklidil. Nebáli jste se? Samozřejmě, že jsem se bál. Samozřejmě, že jsem se bál. Ale teraz už vím, že to bylo největší hlupost mojho života, kterou budem lutovat do konca života, co se stalo a co to vlastně celé způsobilo, či už mojej rodině a tak. Ale to hovorím prostě, je rok předtím, co se to stalo, tak se nevypestovalo také něco, také množstvo, nič, ale potom. Ako taká masť vyzerá? Ako to prebieha? Koľko potrebujete napríklad na liter alebo na kilogram takej masti marihuany? Aký je ten proces? No, ja som to robil v kotline vonku a tak. Preto som ani nestihol všetko ten rok, ktorý ma zadržali nejako spraviť, lebo akorát bolo zamrznuté a masť tuhne, ako viete. Takže 2,5 kila 3 kila dáváte do nejakých, koľko som to, už som celý ten recept úplne vyhodil z hlavy, ale vždy som to robil proste, čo som mal, tak to som tam dal, no, 2,5 kila bolo na nejaký, ja neviem, teraz 5 litrov masti, nemám presne povedať, už ten recept, je to už dlhá doba, odkedy. A jste to rôzne fázy mali toho? Ano, alebo ano, ano. Je to rôzne fázy. Pretože mast navezuje na seba tie aktivné látky, ako je THC proste a CBD a tyto veci, takže do toho sa to, musí sa to do toho nejakým spôsobom dostať, takže sa to preváralo niekoľko hodín v kotline. Nechalo sa to stuhnúť, odčlenila sa voda od masti, niekoľkokrát sa to roztopilo, očistilo a potom ešte pridával som do toho tinktúru, ktorá vlastne s nejakým plynom sa vyťahne z toho, z tej marihuany, tá najsilnejšia časť, tie kanabiody, a s tým som to zmiešával. Potom toto som miešal včelí vosk, aby to malo tú tuhosť, ktorá je na natieranie, a potom aj teda vône ako mentolová alebo tieto veci. Takže ako proces je to nejak určitý a nie dosť pracný teda, a trvá to určite nejaký dlhší čas. Pán Rybár, keď som si pozerala vlastne všetky tie dokumenty k tomu, tak tam vlastne pánovi Šipošovi dokázali, že dvom ľuďom niekoľkokrát poskytol menšie množstvo toho konope, tam jedna tuším bola za 10 eur alebo takto, asi 2-3 krát, a potom druhému to malo byť zo 5 krát, neviem teraz presne či tie čísla. To sú tí jediní vôbec v celej tejto kauze ľudia, kde je nejakým spôsobom dokázané, že im párkrát pán Šipoš dal nejaké menšie množstva v podstate? Tieto zistenia vyplývajú skutočne z dvoch svedeckých výpovedí, ako ste povedali, ale krajský súd nakoniec neuznal ani tieto. Pán Šipoš je právoplatne oslobodený z predaja. Mm-hmm. Čiže ani tento predaj týmto dvom osobám není premietnutý do toho konečného tretieho rozsudku. Myslím, že ani do toho druhého rozhodnutia nebol premietnutý. Čiže pán Šipoš v skutočnosti čelí už len obžalobe. Za to, že to mal. Áno, z prechovávania 11 kg marihuany a aj pestovania. Dobre, ako by dopadol pán Šipoš v Česku, keby mu našli takéto množstvo? Áno, a používal by to teda na výrobu tých mastí, keďže sa nedokázalo, že by to niekomu predával? Tam by záležalo v podstate od viacerých okolností, ale v Českej republike trošku pristupujú k tomu ináč, aj čo sa týka hlavne potom váženia tých rastlín. Čiže na konci dňa to, čo je u nás 11 kg drogy, v Českej republike by bolo v podstate menej kilogramov drogy, ale principiálne, aby som to nejak uzavrel, myslím, že do 5 rastlín v Českej republike je na priestupok. Ak by to bolo... To jedno, že majú aj 4 metre napríklad, ako... Nemám praktickú skúsenosť. Ak to nie je preukázané, že s tým niekto dealuje, obchoduje, tak sa zaraďuje do kategórie ako pestovateľ. A to je vlastne rozdiel proti našej legislatíve, ktorá to absolútne nezohľadňuje, že čo s tou ako keby drogou ten dotyčný robil,
Čiže v Českej republike by sme sa bavili o pestovaní, pravdepodobne by to bola nejaká podmienka. Z toho všetkého, čo má pán Šipoš? Pripomeňme si ešte raz, koľko mu reálne hrozí u nás. Prvý rozsudok bol neskutočne 20 rokov a prepadnutie celého majetku. Teraz to vyzerá na tých 15, áno? Áno. Dobre, v podstate, prečo sa napríklad u nás neprihliada na to, že naozaj sa z toho vyrábali maste, keď ich tam našli? Prečo sa neprihliada v tom trestnom zákone aj na účel? Je to v podstate... A pomohlo by to, keby sa nejakým spôsobom ten trestný zákon aj v tomto upravil? Keď som rozprával aj s tvorcami zákona, oni nepredpokladali, že tá súdna prax sa vyvinie takýmto smerom. A preto sa začali, myslím, už v roku 2011 objavovať prvé návrhy na novelizáciu, aby sa to presne zadefinovalo, čo dotyčný s tou drogou robí, či ju napríklad len pestoval, alebo či ju predával, alebo či nejak vo veľkom ju predával, a k tomu nám stlačí aj európska legislatíva. Ale ak áno, súd sa pozrie na to príliš formalisticky, vie sa schovať pod ten zákon, ktorý mu nedáva nejaký návod. Ale sú rozhodnutia, koniec koncov aj v Trnave sme našli, kde napríklad za... Myslím, že 24 kg marihuany bol udelený trest 8 rokov. Čiže naozaj je to ako keby od prípadu k prípadu a od tých individuálnych okolností. Ak chce dotyčný, či už sudca alebo policajti, má možnosť navnímať individuálne okolnosti prípadu a zohľadniť ich, ale ak to nechce alebo to neumožňuje nejaké okolnosti, tak môže sa schovať pod ten zákon, ktorý umožňuje uložiť takýto trest. Čo vy pre pána Šipoša dokážete ako maximálku vybojovať teda za tých podmienok, ktoré sú momentálne teraz? My sme sa primárne sústredili na to, aby prípad pána Šipoša bol nejakým návodom pre ostatné prípady a pomohol nastaviť sa systému ako takému. Lebo problém nie je len vlastne nastavenie tej legislatívy. My sme sa pokúšali dostať prípad pána Šipoša do Luxemburgu. Teda takzvanou prejudiciálnou otázkou, aby nám sudcovia, ktorí nie sú poznačení nejakými slovenskými šarvátkami, sa pozreli na ten optiku spravodlivosti z ich pohľadu. A skutočne by nám to asi pomohlo nejaký pohľad zvonku. A to nám v Trnave zamietli tieto návrhy, čiže toto sa ešte budeme snažiť dostať, tento prípad, mimo naše hranice. Takže, ale ešte je tam jeden taký prvok, kde sa spoliehame na to, že súd sa teda prikloní k tomu a preváži rastliny. Lebo skutočne v súčasnosti je veľmi ťažko ustaliť, aká je tá skutočná hmotnosť, lebo ani tých 11 kg, ktoré sa ustalili, boli považené v rozpore s metodikou, ktorú KUPZ používa pri iných prípadoch, čo je veľmi dôležité. V iných prípadoch takto z našej praxe v žiadnom prípade, ktoré máme z našich vlastne klientských skúseností, znalec pri vážení rastlín nepostupoval tak, ako v prípade pána Šipoša. A vy ste vraveli, že inak sa to váži aj v Českej republike, tak povedzte, aká je prax tam, čo z tej celej rastliny sa považuje za drogu a čo u nás? Celý problém je v podstate v definovaní, čiže keď si problém je v tom, ako si zadefinujeme tú marihuanu. Dohovor OSN o návykových látkach, ak hovorí o marihuane ako návykovej látke, tak hovorí o kvetoch a o kvetných lístkoch. Nehovorí už o stonkách, nehovorí už o semenách. Čiže a tam nám vzniká ten rozdiel v tých hmotnostiach. Čiže záleží to od toho, ako si to jednotlivé členské štáty upravia. My sme si to v podstate neupravili a skutočne to záleží od znalca, či sa rozhodne tam dať tú stonku alebo nie. A to robí ten rozdiel v tých hmotnostiach medzi jednotlivými znaleckými posudkami. No, poslednej koalícii, ktorá tu bola pred týmito poslednými voľbami, sa nepodarilo prijať novelu trestného zákona, aj keď na nej pracovali dvaja ministri takmer 3 roky. Napokon tiež pre rôzne spory v parlamente jednoducho tento zákon, tak povediac, spláchli aj s mnohými ďalšími. Nová koalícia, ktorá teraz sa formuje, má predstavu tiež nejaké reformy trestných systémov, ale my nevieme, že akú majú predstavu. Predpokladáte, že by sa to mohlo týkať teda aj tých drogových deliktov, alebo to ostane len v rovine, povedzme, nejakej ekonomickej kriminality a podobne? Ja myslím, že to budú riešiť en bloc, nakoľko aj súčasná vláda, keď bola v opozícii, zahlasovala
za trestný zákon, ktorý prešiel prvým čítaním a ktorý upravoval drogovú problematiku. A ten návrh vychádzal už z návrhu pani Žitňanskej, čiže návrhu v podstate súčasnej vlády. Čiže ja predpokladám, že sa tam budú vedieť stotožniť s veľa vecmi, ktoré sú, treba povedať, že nesystematické. Bude ma akurát mrzieť, ak by začal ten proces na novo, lebo skutočne proces tvorby toho zákona trval niekoľko mesiacov. Čiže z toho pohľadu bude pre nás zaujímavé sledovať, či sa nás to dotkne alebo nie. A pán Šipoš, ako sa chcete pripraviť na ten návrat do väzenia? Dá sa to vôbec? Určite sa to nedá. Na to sa nepripraviť. To je... To treba asi len do toho hupnúť a prežiť to, čo vám dajú. Ale výkon väzby a výkon trestu je odlišný. Takže... Prežil som výkon väzby, ktorý je teda dosť drasticky namáhavý na psychiku a na človeka ako takého. A myslím si, že výkon trest potom by bol pre mňa aspoň nejak tak už by som vedel aspoň, o čo sa tam jedná, čo to je. Neviem, no. Snad prežijem robota tam a proste deň za dňom odkrajovať. Tu ale platí, že musí byť ten rozsudok pravoplatný, áno, pán Rybár? Áno. Aby nás to bolo teda pán Šipoš do výkonu trestu, musí byť pravoplatný. Ako dlho to ešte môže trvať celý ten kruh, keďže už sa takmer 3 roky v ňom točíme? Alebo točíte? V súčasnosti je nám to veľmi náročné odhadnúť, ale... Ak by som vychádzal, že kročík po kročíku, tak čaká nás januári prvé pojednávanie, predpokladám, že nebude posledné a následne predpokladám, že ak by padol nejaký rozsudok, odvolajú sa, či už jedna alebo druhá strana a to sa dostávame už niekde možno ku koncu roka 2024. Takže najbližší rok nás teda čakajú pojednávania. A pre pána Šipoša to znamená ale rok slobody na druhej strane. Áno. Ja si pamätám, takto v Lani sme boli na jednom z tých vašich súdov a bolo to nejako ku koncu roka. A váš otec vravel, že by si strašne želal, aby ste boli doma na Vianoce, že to by bol ten najkrajší darček. Ja viem, že do tých Vianoc je ešte ďaleko, máme ešte 2 mesiace, ale teraz sa vám to konečne podarí. Tak, tak, určite sa to podarí. A máme až po Vianocach prvý súd, takže... Rodiče sú z toho veľmi šťastní, samozrejme aj bratia z Čech. Pravdepodobne to urobíme asi vo veľkom, celá rodina. Pán Šipoš, ďakujem, že ste prišli a vám, pán Rybár, tiež. Ďakujem za pozvanie. Ja vám ďakujem, veľce pekne.